Ahojte, dievčence a chlapci, som tu opäť, volám sa Babeta Dzimková a aj dnes som si pre vás pripravila pár zaujímavých vecí. V prvom rade sa dostaneme k môjmu kolovrátku. Minule ste videli, ako som spriadala jednu nitku. Idem vám povedať, že som sa ďalej nedostala. Cievku ešte stále nemám naplnenú, takže snovanie do dvojnitky bude presunuté zase ďalej. Nedostala som sa k tomu práve preto, že som bola na výlete, bola som v Prahe. A toto videjko budem trošku smerovať aj týmto smerom, hej, čiže na tú Prahu a hlavne k tomu, že možno si niekto myslí, že keď máte takúto záľubu, ako je pradenie alebo štrikovanie, že musíte sedieť len doma a proste s ihricami v ruke a pri kolovrátku, ale samozrejme, že sa aj v takomto prípade dá cestovať, jasné, bez kolovrátku, ale proste práve z týchto ciest som spravila taký, alebo spravím taký malý zostrih a ukážem vám tu vlastne také pekné zábery z Prahy. Jasné, že som navštívila aj nejaké obchody s vlnou, a nielen navštívila, ale aj nakúpila. Takže bude aj toto v tomto videjku, ale úplne na začiatku sa vám chcem všetkým poďakovať za to, že moje videá pozeráte, za to, že ich lajkujete, že mi píšete komentáre. Veľmi, veľmi ma baví vás čítať a vám odpovedať. A som naozaj rada, že v podstate som začala natáčať práve kvôli týmto veciam, že mám krásnu spätnú väzbu od vás. Takže naozaj úprimne z hĺbky srdca vám ďakujem. No a poďme teda k tomu, že čo som si pripravila. V Prahe som bola tento rok už 3 razy. Úplne prvý raz som vlastne ani nerobila ešte žiadne video, lebo to som ešte nevedela, že natáčať budem. A vtedy som si tiež spravila nákup. Z toho nákupu som si tu vlnky nedoniesla, to je pravda. Tak to vám potom ukážem už niekedy v hotových projektoch. Ale potom som bola v lete, bola som s mojou maminou. Tá tam bola navštíviť sesternicu a proste spravili sme si taký krásny čas, tedy boli 35 teploty, ale aj napriek tomu tá Praha má také čaro, že sú tam parky, sú tam zákutia, kde sa dá schovať, kde sa dá proste relaxovať a no a tak, boli sme vtedy navštíviť, teda okrem tej sesternice, som bola mamine ukázať Nový svet, tam je krásna kaviareň, z tej kaviarničky tam priložím pár fotografií. No a keďže Nový svet je blízko Príhrade, tak sme sa zastavili vo Woolpointe a bola som si obzrieť ešte letné priadze, lebo tu sme boli začiatkom augusta. A samozrejme, že som neodolala a kúpila som si túto album. Je to 100% bavlna. 100% bavlna a počkajte, návin vám teraz asi neviem rýchlo povedať. Pozriem to. No aha, tu je 50 gramov a 160 metrov, hej. Takže vlastne som si kúpila na taký jarno-letný, jesenný svetrík. No uvidím, či ho ešte stihnem urobiť. Keď nie, tak mi ostane na jar. Ale tentokrát to nie je moja modrá, ale je to takáto zelená, vlastne v podstate podobné niečo petrolejová, ako mám tieto šaty. Takže takúto farbičku som si tam kúpila, bavlnu. Išla som si poskúšať rôzne tie materiály, ktoré ešte vtedy podoplňali a tak. Takže som veľmi spokojná. Bola s výberom, teda, že sa mi podarilo vybrať si niečo.
Vravím, budú tam popridávané fotky aj z toho Nového sveta. Dala som tam aj nejaké videjko, čo som natočila obchodík, tak možno aj to sem vložím. No a v podstate ja tú Prahu milujem tak, že ja sa tam viem vrátiť aj niekoľkokrát za sebou. Takže som bola minulý týždeň opäť, bola som tam trošku dlhšie ako s tou mamčou, takže preto som nestihla ani priasť. No ale zase som stihla štrikovať popri cestovaní a pobyt tam. Takže vám teraz porozprávam trošku o pobyte v Prahe. Išli sme na výlet, ja tam mám rodinu, tak som išla pozrieť našu Hanku a jej rodinku. No ale samozrejme, že bol cieľ nejaký, ešte iný. A tým, že sme bývali na Žižkove, tak som si povedala, no Žižkov, Vinohrady, takže by som išla pozrieť do obchodu k pani Šárke. Zabudla som, ako sa obchodík volá, ale keď k pani Šárke určite viete, lebo pani Šárka robí aj videjka tiež. No a popri tom vlastne som ešte mala nejaké také svoje želania alebo túžby, ktoré som si chcela naplniť. Čiže úplne prvým bolo, čo sme nestihli v lete. Do konca septembra je tam výstava fotografií pána Jana Saltka pri príležitosti jeho dožitých 90. narodenín. Takže bola som pozrieť túto výstavu. A ďalej som si tak povedala, že rada pozerávam podcasty. A pomedzi Pletárske mi sem tam naskočí aj Český rozhlas 2 a vysielanie buď priamo s Tereskou Kostkovou a s Adelou Gondíkovou, alebo potom aj vysielanie z kaviarne v Českom rozhlase. Takže som sa tam išla spýtať, lebo som sa zrazu objavila pri Českom rozhlase. A v podstate, že štvrtky bývajú vysielania z tejto kaviárne. A ja som bola zrovna vo štvrtok, teda v tej Prahe, tak som sa spýtala, či sa dá ísť na také vysielanie a mali ešte pár voľných miest, takže som sa tam dostala, takže bola som aj na tomto vysielaní. A bolo to veľmi, veľmi zaujímavé tiež tak naživo to zažiť priamo v kaviarni pomedzi to, keď bežala v rozhlase pesnička, tak tam bola voľná diskusia, ale to bolo fakt pár minút, kým skončí tá pesnička. Ale pre mňa taký veľmi príjemný zážitok. Pomedzi to som tam pekne štrikovala a stala sa mi taká vec, že vedľa nás, no plná tá kaviareň bola ľudí, vedľa nás sedeli takí domáci, čo som pochopila, že chodia na tieto predstavenia častejšie. No a pani sa ma pýta, že vy ste od televízie alebo z rozhlasu? Že nie. Prečo? Že no, lebo keď sa s vami rozprávala pani produkčná a ja pozerám a som si uvedomila, že išla okolo mňa nejaká pani a mi hovorí, že vy štrikujete. A to bolo všetko. A už vlastne na základe tejto poznámky ma zaradili tam domáci, že som od televízie, tak to bolo také milé. No a takže nie som od televízie ani od rozhlasu, len som tam bola takisto ako oni a popri tomu vysielaní a popri rozhovore som štrikovala tak, ako to robím vo vlaku, tak ako to robím v autobuse, tak ako to robím, ja neviem, v čakárni u lekára alebo v čakárni na vláke. Mne nevadí ani keď vlaky meškajú, lebo však aspoň väčší kus popletiem a tak. Takže toto bolo také milé stretnutie a teda milý zážitok, hej. A rovno odtiaľ som si išla splniť ďalší sen teda a išla som do obchodíku k pani Šárke. No a to vám rovno ukážem, že prečo som tam išla a ako som obišla. Ja som dostala
takéto klbko ako darček za vianočné, alebo teda za vlnky na vianočné tvorenie a za vlnky na rôzne ponožky od Ivky Bielichovej. A som rozmýšľala, že čo s ním, lebo na mňa prvý moment, že dosť besná farba. Ja mám radšej také trošku, aj keď síce v takýchto tieňoch, ale také trošku jemnejšie, ale klbko sa mi teda veľmi páči, hej, aj si myslím, neviem. No a tak vrám, s čím to ja skombinujem? Mám ešte podobnú, nie podobná, je iná, ale taká, že relatívne by sa mi dala skombinovať od tvorilky Ivky. Hej, mám takúto od tvorilky Ivky. Tak si vravím, no po prípade skombinujem tie dve, ale čo ja viem, nebola som stále stotožnená s tým, že či ich idem miešať, či im nejdem miešať. Napriek tomu, že obidve sú ponožkovky, tak sa mi materiálovo, akože na omak sa mi zdajú, že sú trošku iné, takže asi aj záleží, aký je dodávateľ tej vlnky na farbenie. Tak som ostala taká, že neviem. No a premyslela som si, že by sa mi to pradienko možno páčilo skombinovať s moherom. Takže som išla k pani Šárke a išla som si pozrieť moher. No a vyberala som, prv som si myslela, že vyberala podľa značky, potom som nakoniec vyberala podľa farby, ktorá sa mi hodila k tomu klbku. Takže pozrite. No, takže som si kúpila takýto moher. Hej, je to číslo kolor 341, hej, takáto lososová, alebo aká to je. No a v podstate sa mi hodí ku ktorémukoľvek odtieňu tejto. Ale keby mi náhodou nevyšlo z tohto, ono mi pekne ladí aj u tejto. Ešte sa mi zdá možno, že je také jemnejší k tomuto, ale asi ju najprv normálne skúsim použiť k tomuto pradienku. Uvidím, aké to bude, ako to bude vyzerať a ak bude treba, tak doplním s týmto. Takže počkajte, takto nejako všetky tri spolu vyzerajú, takže to som bola veľmi spokojná, že teda sa mi podarilo niečo nájsť. Už som skoro odchádzala z obchodu a vtedy som sa tak zahľadila ešte na tie vlny a vravím si, do prčic. Ja mám ešte klbko od tvorilky Ivky, čo som dostala bavlnu s vlnou, takúto krásnu, takéto krásne klbko. No vravím si, čo s tým? Bavlna s vlnou, takúto kombináciu som ešte nemala. Páči sa mi farebne tiež veľmi, aj k tomuto, aj ku iným mojim veciam. Čo s tým ja urobím? No a kým som vyberala tú ružovú, tak mi padla do oka takáto tyrkysová. Ani neviem, ako vám to mám ukázať, tak aby to bolo také identické. Proste. Bože, aká som neohrabaná ešte pred tou kamerou, že čo kde. Takže som si kúpila aj tieto, aby som mohla nakombinovať s tou modrou, s tou tyrkysovou. Takže budem mať svetriky aspoň 2. Hej. A potom doma, keď som už tak pozerala a rozmýšľala, tak si vravím, že aha, veď ja som takej modrej farby kedysi čo si robila. Jasné, že nebudem teraz robiť takýto svetrík, ale že tá modrá mi prišla taká, že sa mi páči už dlhé roky a hej, to je takáto. No a vtedy som si uvedomila, ja mám doma sveter, ktorý som robila môjmu synovi, keď mal ísť do 1. triedy vypletaný. Ešte stále ho máme doma, lebo ten bol robený však z akrylu, ako bolo, takto syn má 31 rokov. Takže som mu ho robila do 1. triedy. No a zistila som, že ten akryl sa tak natiahol, že je teraz dobrý aj mne.
Takže asi ho začnem aspoň na doma nosiť. Už som ho toľkokrát chcela dať niekomu a nechceli, že vlnené, že nie, že štrikované, že nie. Tak mi tu za každým ostal. No a toto je sveter, ktorý som mu vlastne aj vzorku, všetko som vymyslela mu ja, aby mal také, že niečo iné do školy. Nech nechodí ako všetky deti v mikinách. Takže môj syn už kedysi chodil vyštrikovaný, no ale tiež je to farebná kombinácia v podstate taká moja. Takže tu mám tento sveter. No a keďže sme sa už teda dostali aj k tým produktom, alebo nie, ešte ostaneme chvíľku v Prahe. Ešte ostaneme v Prahe. No, od pani Šárky to bolo blízko, teda, keďže to bolo vo Vinohradoch, takže to bolo blízko do mojich obľúbených havličkových sadov, alebo do Grebovky, ako to volajú Prážaci. Takže som sa vybrala proste na prechádzku. Grebovku často pozerávam z vrchu, chodím vrchnými parkami, tam je tá fontána taká krásna. A tentokrát som išla pozrieť spodom, lebo keď som bola hore na Grebovke, tak som vždy tak pozerala pod seba, ako sú tam krásne vysadené vinohrady a proste, že pod tým chodník a tadiaľ prechádzajú ľudia. Tak keď som bola v Prahe v lete, tak sme s maminkou boli hore, lebo mamina tam ešte nebola. Sme bola ukázať ten vrch a fontánu a tak. Ani neviem, či som vtedy tú fontánu dobre pofotila, lebo bolo tam také divadielko, také predstavenie išlo byť, tak len koľko sa mi dalo. No ale som si povedala, že by som chcela vedieť vlastne tú Grebovku aj z dola. A hlavne by som chcela vedieť, kde sa dá tým spodom prejsť. Lebo vrch poznám, párkrát sme bývali vo Vinohradoch, tesne tam pri tých havličkových sadoch a nikdy teraz som tam dole nešla, takže teraz som sa bola prejsť aj tým spodkom. Bolo 10 hodín, 40 minút. V týždni teda natáčala som to tam teda cez deň. Bolo tam perfektne mamičky s kočiarmi, s detičkami, dôchodci, študenti v parku ležali normálne po trávnikoch, čítali, sedeli v skupinkách alebo proste na lavičkách si niečo čítali. No a tie stromy v tom parku, tá zeleň, bolo tak krásne, že tam som vám tiež natočila aj krátke video z toho. Porobila som zo pár fotografií. A vlastne chcela som vedieť, kde sa dá cez tú Grebovku, teda popod tie sady vinohradnícke dostať. A dostala som sa vlastne na stranu Praha-Nusle. Takže tam som behla do nejakej kaviarničky, kuštík som tam pozrela akože takú časť tam tých nuslí. Pár fotografií som takisto urobila. A potom po Podnuselský most a išla som späť vlastne do Prahy. Ani nie, že späť, ale išla som na kampu. Na kampu som išla. Kampu mám veľmi rada, aj teda tú malú stranu. Takže tam som sa poprechádzala, tam som popri vode porobila pár fotografií. Možno tie fotografie nebudú také typické, že aha, toto viem, toto je odtiaľ, toto je odtiaľ, ale tým, že ja do tej Prahy chodievam často, môžem povedať, že často, lebo minimálne 2-krát za rok som v Prahe, ak nie aj viackrát, hej, minimálne 2-krát. Tento rok to už bolo 3 a neviem, či som už skončila. No, tak fotím tú Prahu takže môjim pohľadom niečo iné, netypické pražské, hej, takže také tie uličky, niektoré iné. Takže tam zase pridám pár fotografií z tej malej strany, z tej kampy a odtiaľ proste, ako som porobila fotky. Takže pridám, toto bude videjko také viac menej cestovateľské a viac menej tam bude viacej tých fotografií pražských, lebo fakt koniček, pradenie a pletenie nie je o tom, že sedíte doma prikovaní
pri kolovrátku na zadku a nedostanete sa nikde, ale viete sa pohybovať kdekoľvek po svete úplne normálne, aj keď ja som bola len v Prahe. No a bolo počasie aj krásne, aj pršalo, aj pod mrakom, takže to budete vidieť aj na tých fotografiách, ale nevadí, tak ich sem pekne popridávam, aby ste aspoň takto mohli trošku so mnou cestovať aj vy. No a teraz sa dostanem teda k tým dopracovaným projektom, čiže sveter ten je záležitosť minulých rokov, ale nedávno dala Ivka na Facebook, pani Miška tam robila mini šatky, šáličky, takže ja keď som to v nedeľu videla, tak som si hneď jeden nahodila a aj som ho dorobila. Taký maličký, takže jeden mám dorobený, ešte nie je zapošitý, lebo to som len večer dorobila. No ja si to neviem tak krásne naaranžovať, aspoň nie pred kamerou, alebo teda počas toho videa, ale proste je dorobený jeden šáteček, takýto pidi mini, a ešte som nahodila druhý a ten druhý je vlastne zase z takejto tyrkicovo modrej, takže to som len čerstvo dnes nahodila a ani neviem, kde to dám, takto za seba, hej. Takže to bude priebeh v priebehu ďalších dní. No ale čo mám ešte dorobené, spomínala som v predchádzajúcom videu, že budem mojej susedie pliesť pre tie miminečka. S ňou som ešte nestihla byť, lebo medzičasom síce sa vrátili z dovolenky, ale začala škola. Ale ja som už tak predbežne uštrikovala takéto pidi mini ponoštičky. Ani neviem, kde ich ukázať, aby to bolo dobre vidieť. Možno, že tu. Takéto miminkovské, to sú také ani nie na pol dlane, hej, takže maličké ponoštičky pre babetko a takúto krásnu, aspoň teda mne sa tieto škriatkovské čiapky veľmi páčia, takže jednu takúto čiapočku mám hotovú, takže myslím si, že veľkosťou by mohla byť pre také pardňové babetko. No a v podstate, akože myslím si, že k sebe celkom pôjdu. Možno, že tie ponožky budú veľké, to neviem. Budeme to musieť oskúšať, vychytať muchy, ale aspoň som čo si už pripravila, aby som nešla na stretnutie nepripravená. No a keďže sa nám blížia už Vianoce, ako som už viackrát spomínala, takže som už začala robiť aj niektoré vianočné projekty. Niektoré ukázať nemôžem, ale neviem, určite sa aj u vás nájdú takéto kadiaké nitky, hej, hačkovacie, štrikovacie, vyšívacie. Takže ja som začala z nich už vyrábať odličovacie tampóny. Takže tu som z bledej začala. Tu mám, myslím si, že odlišovacie sú dobré iba z týchto bledých farieb, takže tu mám tiež takéto vyšívacie, také klpko. No tak tu mám už prichystané z tejto zase 4. Myslela som, že ich budem dávať takto, že presne, že po 4, tako ich pekne zviažem a vlastne darček pre jednu osôbku hotový. Sú praktické tým, že sú z bavlnenej tej priadze, z tenučkej bavlnenej priadze, takže sa dajú aj pekne oprať. To je len taká fakt, že taká nitvočka, neviem, ako to mám ukázať. Takže tieto mám spravené a ešte mám postup, alebo teda pribudlo mi z týchto ponošiek, ktoré som minule nahodila. Takže teraz už mám spravené takto, že po petu, hej, alebo tak toto spravím. Petička je hotová a tu spredu pekne pokračujeme ďalej, takže už od pety mám kúštik spravený, takže pokračujem. Toto bude darček narodeninový, takže takéto krásne ponožky sa nám tu načrtajú už. Mám z nich veľkú radosť, tá vlna je krásne nafarbená, takže
fakt ponožky. Ja robím teda, ako ste si mohli všimnúť, dve. Robím ich od špičky. Mne sa to tak robí jednoduchšie, nemusím rátať, predsa len moje oči nie sú boviečo, takže ich pekne takto spravím od tej špičky naraz, jedine na petu ich rozdeľujem, spravím jednu, potom druhú, ale ani ich nedávam dole z ihlice, takže aj tu mám vlastne na týchto, teraz to vidno, lánko, čo som spomínala, že mám stedička. Stedy za 1 euro ihlice a mne sa s nimi veľmi dobre pletie, lebo proste oni si takto držia si tvár, že netočia sa, nevrtia sa, neviem ako špeciálne, úplne, že v pohode. Držia si svoj tvar, takže sa to tam vráti. No a tá vlna je fakt krásne nafarbená, takže Ivka Bielichová, toto mám od nej. No a Ivka môže vidieť, ako vyzerajú. Takto jedno, Ivka z nich robila ponožky, ale dávala ju dvojmo. Takže ja ich robím na 2,5 ihliciach. No, takže potom už hodím hotové. Dúfam, sa dostanem. Tento týždeň idem zase na stretávku zo školy, takže tiež neviem, ako sa k tomu dostanem. A idem ešte pozrieť tento týždeň aj tie ubytovania ohľadom tých pobytov nepoznávacích, ale tých relaxačných tu v Turcii. No a čo som si zaviedla, vy to určite máte, ale ja som to doteraz nemala, tak som si kúpila písanku a zaviedla som si písanku, kde si značím napríklad, keď niekoho mám napríklad obvod hlavy, aby som nemusela zase tomu človeku volať, koľko je jeho obvod hlavy, alebo ja neviem, napríklad synovi pletiem často ponožky, ale chvíľku som neplietla, medzi tým som robila niekoľko mojich, potom som robila iné a ja som normálne zabudla, takže teraz som si začala značiť, že keď robím z klasickej ponožkovky, napríklad synovi ponožky, na koľko očí začínam a celý, no nie že postup, ale také tie základné informácie. Takisto som si aj k týmto malým šatkám, že napríklad tú bledu, čo som robila teraz, tak som si poznačila, že koľko mala tá polovička, samozrejme, že som si klbko odvážila na polovicu, ale aj dĺžka koľko mala a zistila som, že by som, no táto moja mala 54 cm a ja som zistila, že kľudne by som zniesla šatku, ktorá by bola ešte aj menšia, kratšia na dĺžku, na tej najdĺžšej strane kratšia. Takže ja som to merala, samozrejme, keď som sa dostala po strede, aby som vedela, no ale však potom to išlo rovnako opačným smerom ešte uberanie, takže viem, že ďalšiu šatku, ktorú idem robiť, čiže tá prvá polka bude mať menej ako 54 cm a možno to zase bude už taká menšia a inakšia trošku šatvočka. Vzor si tam zase taký vymyslím, táto bola len hladko, na túto druhú si idem čosi vymyslieť, takže tak. A urobila som si to aj preto, že v podstate ja som zistila, že ja si už nepamätám všetky práce, ktoré som tento rok robila. Nezapisujem si to, lebo som to doteraz nikdy ako špeciálne nepotrebovala. Viem, že som hneď v januári robila také čiapky, robila som ponožky, niekoľko šatiek, veď len za leto, keď Miriam vyhlásila kal na mini šatky, čo som jej neposlala, tak len tie šatky som urobila vtedy zo 4, a to nie sú len tie 4 šatky, takže fakt si nepamätám, koľko som uštrikovala veci, takže toto si idem na druhú stranu toho zošita zapisovať, že hotové projekty, aspoň tak, aby som vedela, o čo sa jednalo, o aký projekt, že napríklad aká čiapka, ja neviem, trepnem malá rúžová šatvočka, alebo ja neviem, modré ponožky bodkované z vlny od Ivky, alebo tak, takže na veľké svetry sa to ľahko zapamätá, alebo možno, že ľahšie, ale na tieto pidi projekty, ktoré robím, som zistila, že veru neviem. Medzi tým som háčkovala niekoľko kabeliek, pár puzdier na mobily som štrikovala, aj teraz včera mi klopali tu na dievčatá, že potrebovali by pre kamarátku púzdro, lebo že ona ešte nemá
A tak. No, takže toľko to by bolo asi z mojej strany tieto základné veci. Prepáčte, ešte sa pozriem, či niečo som nezabudla. Už chcem len pripomenúť jednu veľmi dôležitú vec. A to, že 23.9.2025 od 16. do 18. hodiny organizujeme u nás v Turcii v Košťanoch nad Turcom Sister Cake zákuskovňa, prvé pletenie vlastne, ktoré zastrešujem ja, prvé spoločné pletenie. Takže vás všetkých srdečne pozývam, či už pletiete, háčkujete, šijete, alebo si chcete prísť len tak oddychnúť do príjemného prostredia, porozprávať sa s milými ľuďmi. Táto zákuskovňa sa nachádza od železničnej stanice smerom do obce Košťany nad Turcom. V podstate, keď pôjdete teda od trate, tak pred jednotou zabočíte doprava, ešte budete kráčať rovno a po pravej strane bude krásne prerobený domček, kde sú aj parkovacie miesta. Je to zákuskovňa, ktorú majú dve sestry, ktoré tam aj pečú koláče priamo tam. Čiže robia ich na zakázky, ale aj do predajne, na predaj. Vravím, sú tam parkovacie miesta, takže dá sa prísť autom, blízko je vlaková stanica, takisto tam stoja autobusy smer na Teplice, aj na Martin, alebo teda na Prievidzu, na Valču, hej, čiže smer aj Prievidza, aj Teplice, aj autobusy, aj vlaky, a vlastne aj smer Martin, takže aj napríklad, keby bol niekto, poviem príklad z Turian, tak vie sa buď vlakom dopraviť do Vrútok a prestúpiť, alebo autobusom do Martina a vlakom, alebo však ak ste autami, tak nie je problém. Takže dievčatá nám povolili tieto priestory s tým, že vstupné sa tam žiadne nebude platiť. Jediné, čo som im teda povedala, sľubila, že určite keď tam prídeme a budeme tam sedieť tie 2 hodiny, takže si niečo objednáme. Takže koláčik, kávička, alebo proste čo nám padne do oka a na čo budeme mať práve chuť, tak si môžeme dať. Rozhodne, ak sa chystáte, si zoberte so sebou dobrú náladu a v podstate, aj keď sa vám náhodou nebude chcieť pliesť alebo niečo vyrábať, aspoň prídite, porozprávame sa. Môžete doniesť nejaké svoje hotové projekty, také, ktoré vám nezaberú veľa miesta, bude sa vám dať s nimi pekne cestovať. Takže doneste si svoje projekty hotové a môžeme sa popozerať, čo kto robí, aby sme sa trošku pozoznamovali. Zatiaľ to budem organizovať raz mesačne, ale ak by nás malo byť viacej, ak sa dohodneme inakšie, tak tento termín vieme potom upraviť, či už to bude 2-krát mesačne alebo každý týždeň. Takisto hodina. Teraz je to všetko skúšobný program, hej, pilotný program, takže dala som teraz, že od 16. do 18. ale ak zistíme, že je to neskoro kvôli vlákom alebo proste už akokoľvek, ten čas si do budúcna vieme upraviť. Nie je to tak, že musí to byť stále takto, ale tentokrát je to takto a uvidíme, vychytáme nejaké muchy, uvidíme, ako bude, čo bude, ale rozhodne sa na vás veľmi teším. Mám niektoré dievčatá už poprihlasované, takže budeme perfektná partia. No, takže naozaj sa veľmi teším, že som tento priestor našla a verím, že takisto ako na túto akciu sa mi podarí nájsť aj tú chatu. Takže z mojej strany na dnes asi toľko. Prajem vám krásny jesenný čas. Užite si tvorenie a proste majte sa krásne. Ahojte! Storočná hortenzia v Prahe.
Výhľady z kaviárne na Novom svete v Prahe. Časť Nového sveta, ako ho možno poznáte. Áno, aj toto je Praha. Stále sme ju neopustili. Praha druhýkrát, opäť som tu.
Ahojte dievčatá, momentálne sa nachádzam v Prahe a išla som sa prejsť na Grebovku, Havličkovy sady. Poznám to tu dosť dobre, ale vždy z inej strany a teraz som prešla do časti, ktorú som doteraz vôbec nepoznala. Možno počujete hučanie, za mnou je vodopád, ale otočím fotoaparát a nahrám vám tu ten kľud. Je asi 11 hodín do obeda a proste božský kľud. Takže prepínam a môžete sa kúchať chvíľočku aj vy. Nádherná zeleň všade, stromčeky, idem bližšie, tu na lúke rastú húbky, vo vyšších častiach Grebovky normálne po trávniku sa povalujú ľudia. Takže húbky, no ale tu takto, tam hore je známa budova Grebovky, aj vinohrady vlastne, čo sú pod Grebovkou. Väčšina z vás to určite pozná, ale mne sa to tu vždycky tak páči. A teraz na to, že je polka septembra, úplne božské počasie, teplo. Mám síce šatku na krku, ale len preto, že mám šaty na ramienka a štrikované také dierkové tričko, takže trošku ešte bolo chladno, za chvíľku si to vyzlečiem. No, takže pod stromy, pozrite sa, jaj. No nádhera. Neviem, či sa tak páči aj vám, ale ja som z toho tak nadšená, že som vám to musela tu na trošku zachytiť. Stretla som niekoľko mamičiek s detičkami, s kočikmi, pár študentov tu sedí, číta knížočky, pár dôchodcov. Takto v pozadí na lavičkách vidíte, ale hlavne tá zeleň. Dobiť energiu som bola. No, pozrite, to úplne, že myslím si, že raj pre dušu, aj pre srdce, aj pre všetko. Či ten potok, či ten vodopád tam je, neviem, čo to je. Ale toto takto. Ešte kúštek prejdem a ďalší veľký pník stromu. Tu ešte kúštek prejdem a už vám dám potom pokoj, ale pozrite sa na tie stromy. Pozrite. Nádhera. Tak, prajem vám krásny deň a ešte sa určite budeme počuť. Ahojte.
Slnečný cirkus na Letnej. Lúčim sa s vami pohľadom z Františkanskej záhrady. Ahojte!